Hlavným cieľom akčného plánu pre okres Vranov nad Topľou, ktorý v auguste schválila vláda Slovenskej republiky, je znížiť nezamestnanosť v okrese. Do roku 2020 by sa vo Vranovskom regióne malo vytvoriť 2545 pracovných miest. Celková odhadovaná finančná investícia je 123 miliónov eur, z toho 81 miliónov bude vykrytých z verejných zdrojov. Do Vranovského okresu by formou regionálneho príspevku malo prísť do roku 2020 4,9 milióna eur, z toho do konca tohto roka čiastka 1 200 000 eur. O konkrétnych projektoch, ktoré sa majú zrealizovať priamo v meste Vranov nad Topľou, informoval vranovských poslancov primátor mesta. V rámci systémových opatrení sa má vo Vranove zriadiť Centrum projektovej podpory. Je to vlastne vytvorenie inštitúcie, ktorá bude mať za úlohu samotnú implementáciu akčného plánu, následne sledovanie úloh, ktoré sa budú plniť cez tento akčný plán, a o ďalší rok alebo dva už aj samotné spracovanie projektov, sledovanie víziev bude slúžiť nielen mestu, ale aj celému okresu, samosprávam, podnikateľom. Ďalšou aktivitou akčného plánu je vytvorenie odbytového združenia na pomoc malým farmárom. Základnou myšlienkou tejto aktivity je vybudovanie nejakej haly, tzv. Mestskej tržnice, kde by práve tí malí poľnohospodári a producenti mali svoje miesta, svoj určitý priestor a mohli tam prezentovať a ponúkať svoje produkty. Ďalšou aktivitou je vytvorenie podnikateľského inkubátora, inovačného centra. Jedná sa vlastne o vybudovanie nejakej výrobnej haly v priestoroch priemyselného parku Ferovo a následne ponúknutie týchto vytvorených, novovytvorených priestorov malým podnikateľom, ktorí buď už realizujú svoje nejaké podnikateľské aktivity, alebo chcú začať. V tomto zmysle by sme sa chceli obrátiť na všetkých potenciálnych záujemcov, že by prišli so svojimi konkrétnymi návrhmi na mesto, Vranov, na mestský úrad, že by sme im dokázali tieto priestory dopredu prispôsobiť. Teda prispôsobiť konkrétnej výrobe, konkrétnemu druhu podnikania. Akčné plány vo všetkých 12 znevýhodnených okresoch rátajú aj s vytvorením tzv. Sociálnych podnikov. Vo Vranovskom okrese ich má vzniknúť 11. Zatiaľ sa ale nevie, či to bude formou SROčiek neziskových organizácií alebo formou oddelení mestských a obecných úradov. Dôležité je, že tieto obecné mestské sociálne podniky by mali ponúknuť prácu práve tým nízko kvalifikovaným skupinám občanov pri rôznych manuálnych činnostiach. Aj v našom meste vznikne takýto podnik, bude vytvorený, ešte tá forma nie je istá a bude proste vykonávať činnosti pre mesto aj pre záujemcov zvonku. Z regionálneho príspevku majú byť podporené aj projekty na zvýšenie kvality poskytovaných sociálnych služieb a taktiež predprimárneho a primárneho vzdelávania. Máme prisľúbený, respektíve schválený regionálny príspevok na rozšírenie priestorov zariadení pre seniorov a vytvorenie novej sociálnej služby v tomto zariadení. Ďalej aj pre materskú školu Kukučinová máme schválený regionálny príspevok na odstránenie súčasného zlého stavu. Financie by mali prísť aj na projekt multifunkčného športového areálu pri základnej škole na sídlisku 2 a na modernizáciu futbalového štadióna na rodinnej oblasti s umelou trávou. Akčný plán okresu Vranov obsahuje množstvo aktivít, jednak v meste, jednak v jednotlivých obciach okresu. Nie je to akčný plán na jeden rok, ale tie aktivity sú naplánované na 5 rokov s ďalšou trvalou udržateľnosťou minimálne 5 rokov po ukončení tohto akčného plánu. Monitorovanie aktivít akčného plánu a dodržiavanie všetkých merateľných ukazovateľov bude zabezpečovať Rada pre rozvoj okresu Vranov nad Topľou.